Ahojte, volám sa Antonia, som psychologička a trauma informovaná terapeutka. A hneď na začiatku vám chcem povedať jednu veľmi dôležitú vec. V dnešnom online priestore sa psychologické pojmy používajú mimoriadne nepresne. Mnohí ľudia sa prezentujú ako odborníci, hoci zamieňajú úplne základné odborné diagnózy, vytvárajú zjednodušené tvrdenia a šíria informácie, ktoré nemajú oporu v psychológii ani vo vede. Možno ste práve preto už počuli vetu narcista z vás urobí psychopata. Alebo že narcista je psychopat. Nie, to nie je odborné tvrdenie. Psychopata z vás narcista neurobí. Ale môže z vás urobiť človeka, ktorý vlastne začne pochybovať o vlastnom rozume. Človeka, ktorý reaguje spôsobom, aký u seba nikdy predtým nepoznal. Človeka, ktorý prežíva extrémnu úzkosť, panické ataky, chronický stres, emocionálnu dysreguláciu alebo symptómy komplexnej traumy. A práve tieto reaktívne prejavy manipulátori následne používajú ako dôkaz, že problém ste vy. A presne o tom bude dnešné video. Nie o senzáciách, ale o psychologických mechanizmoch, ktoré manipulatívni ľudia využívajú na to, aby zničili vašu dôveryhodnosť, vašu identitu a schopnosť veriť vlastnému úsudku. A chcete porozumieť ľudskému správaniu na základu skutočnej psychológie a vedeckých poznatkov, tak ste na správnom mieste. Pretože dnes budeme sa venovať mimoriadne znepokojivej, ale kľúčovej téme, ktorý často vlastne aj narcisti používajú v súdnych procesoch. Ako vlastne váš vzťah s narcistickým človekom dokáže vnútorne premeniť vás do takej miery, že v sebe zrazu spoznávate niekoho, kým ste ani nechceli byť. Takže možno sa vám už niekedy stalo uprostred hádky, že ste zrazu pocitili takú absolútnu prázdnotu. Ako keby niekto vo vás tlačil taký vypínač, žiadne emócie, len mrazivý pokoj, alebo práve naopak nervozita. No a presne v tej chvíli ste možno povedali niečo tak chladné, tak vypočítavé, že ste doslova šokovali aj sami seba. No a ak ste odpovedali na túto otázku áno, tak to neznamená, že sa meníte na psychopata. Znamená to, že vaša psychika sa v zúfalej snahe prežiť uchyľuje k extrémne obranným primitívnym mechanizmom. To, čo prežívate, psychológia popisuje ako reaktívne zneužívanie. Hoci nejde o oficiálnu klinickú diagnózu, tento termín presne vystihuje moment, keď obeť po dlhodobom provokovaní, manipulácii a psychickom týraní konečne vybuchne alebo naopak emocionálne zamrzne. Pre manipulatívneho partnera je to často dôkaz alebo taký konečný dôkaz, na ktorý čakal. No, v tejto chvíli na vás doslova ukáže prstom a povie niečo ako vidíš, problém si ty. Ty si ten nestabilný, ty si ten zlý, ten, kto má psychický problém. A vy, emočne vyčerpaní a zmetení, mu môžete začať veriť. Vaša reakcia, či už je to krík alebo plač, sa vám totižto môže zdať neprimeraná. Čo si však neuvedomujete je, že nereagujete na poslednú vetu. Reagujete na tzv. Kumulatívnu traumu, nazbieranú traumu, na stovky, možno tisíce malých emočných zranení, ktoré sa vo vás hromadili mesiace alebo roky. Tento prechod do emocionálneho znecitlivenia a otupenia môže nastať v priebehu sekúnd. Váš mozog v snahe ochrániť vás pred ďalšou neznesiteľnou bolesťou aktivuje disociáciu. Ale nejde o žiadnu stratu empatie, takže sa nestávate psychopatom. Vaša empatia sa stala zbraňou, ktorú partner alebo narcistická partnerka použila proti vám. A tak ju vaša psychika dočasne uložila na bezpečné miesto, kam na ňu nedosiahne.
Tento proces nie je náhodný. Z psychologického hľadiska môžeme túto deštrukciu osobnosti rozdeliť do niekoľkých fáz. Na začiatku vzťahu vás narcistický partner alebo partnerka obdivoval práve pre vašu empatiu. Bola pre neho zdrojom energie, takže narcistický zdroj. Ako náhle ste však prejavili vlastné potreby alebo ste skúsili si nastaviť hranice, vaša najväčšia prednosť sa stala vašim nepriateľom. Každá vaša emócia bola zneužitá. Plakali ste, tak boli ste hysterická. Prejavili ste hnev, boli ste agresívna. Váš mozog sa časom naučil, že prejavovať emócie v tomto vzťahu je ako prilievať olej do ohňa. A tak ste s tým jednoducho prestali. Váš výraz sa zmenil na kamennú masku. Nie preto, že by ste nič necítili ako psychopat, ale naopak, cítili ste tak veľa, že akákoľvek emócia by vás zničila. To emocionálne otupenie je len brnenie, chrániace vaše krvácajúce vnútro. Toto je tá najdesivejšia fáza, pretože v nej začínate sa podobať svojmu tyranovi. Možno si uvedomíte, že jediný spôsob, ako s ním komunikovať, je nevyjadrovať žiadne pocity. Naučte sa mlčať, lebo viete, že každé slovo bude prekrútené a použité proti vám. Možno objavíte techniku šedého kameňa, stanete sa čo najviac nudný a nereaktívny, aby ste pre neho stratili príťažlivosť. A vtedy príde šok. Poviete niečo chladné, no a funguje to. Útok sa možno na chvíľu zastaví. V tej chvíli pocítite zmes úľavy, ale aj hrôzy. Tu je kľúčový rozdiel, ktorý si treba uvedomiť. Narcistický človek používa tieto taktiky, aby ovládal a zraňoval. Vy, obeť, ich používa ako poslednú formu sebaobrany a ochrany. On útočí, vy sa bránite. No a v poslednej fáze sa váš nervový systém prepadne do permanentného režimu prežitia. Žijete v stave tzv. Hypervigilancie, neustále skenujete svoje okolie a snažíte sa predpovedať ďalší útok. Váš mozog funguje ako taký superpočítač, analyzujúci dáta, vyhodnocuje, vytvára obranné mechanizmy a scénáre. Emócie sa v tomto stave stávajú luxusom. Namiesto nich nastupuje chladná, ostrá racionalita. Stávate sa majstrom v logike nie preto, aby ste vyhrali, ale preto, aby ste prežili, pretože každá chyba, každé pošmyknutie bude použité na vaše zničenie. Stali ste sa doslova vojakom vo vlastnom dome. Vaše srdce stíchlo, aby vaša myseľ mohla bojovať. A svet si to môže mylne vysvetliť ako znak psychopatie alebo duševnej poruchy. Práve preto je veľmi dôležité vedieť rozpoznať tieto manipulatívne hry a psychické mechanizmy, obranné psychické mechanizmy. Naozaj je to prvý krok k oslobodeniu. Takže ak sa chcete naučiť dešifrovať správanie manipulátora, ale aj porozumieť tomu vašim obranným mechanizmom a čo stojí za týmito taktikami, tak práve k tomu som vytvorila knihu, ktorá je priamym manuálom na túto problematiku. Kniha pod rúškom emocionálneho predátora vám odhalí psychiku manipulátora tak, ako ju skutočne potrebujete poznať. Pomôže vám obnoviť vašu psychologickú suverenitu, aby ste prestali o sebe pochybovať a hlavne o vlastnej realite. Pretože človek ako narcista sa bude snažiť vás donútiť správať sa ako chladný stratég. No a zároveň aktívne pracuje na tom, aby vás tak vnímalo aj celé vaše okolie. Používa pritom také 3 kľúčové manipulačné techniky. No a prvou je skresľovanie reality, čo je systematické spochybňovanie vašej reality. Napríklad vetami typu to som nikdy nepovedal, si precitlivená, všetko si vymýšľaš. Po 1000 opakovaní začnete pochybovať o vlastnej príčetnosti. No a druhou taktikou sa to volá projekcia. Manipulátor na vás premieta svoje vlastné negatívne vlastnosti. On
On, ktorý klame, vás obviní z neúprimnosti. On, ktorý je bezcitný, vám povie, že ste chladná. On, agresor, sa štilizuje do roli obete. No a treťou takou veľmi zákernou, alebo možno aj najzákernejšou fázou je triangulácia. Narcista bude vťahovať do konfliktu tretej osoby, priateľov, detí, rodín, dokonca naozaj vaše vlastné deti použije proti vám. Rozpráva im svoju verziu príbehu, kde on je obeť a vy monštrum. Výsledkom je vaša úplná izolácia v pokrivenom zrkadlovom labyrinte. No a na túto tému mám video, ktoré vyšlo minulý týždeň a to je, ako si narcista buduje tajnú armádu a naozaj odporúčam vám ho si vypočuť. Takže poďme si to zhrnúť. Prešli ste si peklom, ktoré vás donútilo vypnúť emócie, prijať cudzie taktiky a žiť v neustálom strehu. Okolí vás možno vníma ako chladného alebo chladnú a vy sa bojíte, že má pravdu. Stali ste sa teda psychopatom? No nie, nestali. Stali ste sa vojakom vo vojne, ktorú ste ani nezačali. Vaše správanie nie je odrazom vašej povahy, ale symptómom extrémneho, dlhodobého, emocionálneho zneužívania. Je to dôkaz o neuveriteľnej sile vašej psychiky, ktorá našla spôsob, ako v tomto toxickom prostredí prežiť. Človek s psychopatickými črtami necíti vinu, pretože nemá schopnosť afektívnej empatie, alebo je výrazne obmedzená. A obete častokrát práve že cítia vinu a strach práve preto, lebo hlboko vo vnútri viete, že to nie ste vy. Vaše emocionálne znecitlivenie nie je prázdnota. Je to spôsob, ktorý chráni posledné zvyšky tepla a empatie vo vašom vnútri. Uvedomenie si tohto mechanizmu je prvým obrovským krokom k slobode. Vaše správanie nie je vaša identita. Je to reakcia. Reakcia? No a reakcie sa dajú zmeniť, keď sa zmení situácia, ktorá ich vyvoláva. No a ak chcete ísť v tomto procese hlbšie a raz a navždy sa oslobodiť od takéhoto toxického prostredia a systematicky pracovať na svojom uzdravení, tak na mojej stránke bezpodmienečnyživot.sk nájdete moje úžasné knihy a pracovné zošity, ktoré sú navrhnuté ako trauma informované nástroje. No a ak chcete pracovať na sebe už dnes, pozývam vás do vyšších členstiev Toxické detstvo, toxické vzťahy a bezpodmienečná terapia, kde ideme spoločne naozaj do hĺbky a liečíme tieto zranenia na úrovni nervového systému. A ak cítite, že potrebujete individuálnu podporu, tak sa môžete objednať na online konzultáciu cez e-mail info@bezpodmienečnyživot.sk. No, a ak ste sa v tomto príbehu dnes našli, tak napíšte do komentárov ten svoj príbeh. Napíšte, prežila som. Nech vidíme, koľký z nás v tom nie sú sami. Zdieľajte toto video, pretože možno práve toto video je to, čo niekto, koho poznáte, potrebuje dnes počuť, aby sa prestal obviňovať. Pretože uzdravenie sa začína v momente, keď sa rozhodnete prestať opúšťať samých seba. Tak, vo vyššom členstve 50 odtienov narcizmu už dnes pokračujeme na tému 7 jaziev, ktoré vo vás zanechal váš narcistický otec. Tak to je na dnes všetko. Týmto vás pozývam aj do vyššieho členstva. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce.